Hodina deťom podporila sumou 5840 eur projekt Stanica, ktorý sa snaží chrániť mladých ľudí závislých na drogách, gamblerstve a prostitúcii. Je tam mnoho mladých ľudí vlastne medzi nimi a ročne sa stretneme približne s 200 klientmi, z čoho viac ako polovica sú mladí ľudia, 26 rokov. Sú to ľudia žijúci na okraji spoločnosti častokrát, ľudia, ktorí majú mnoho zdravotných, sociálnych a psychických problémov, ktoré s nimi nikto nerieši a vlastne preto sme tu my a preto sa im snažíme pomôcť. Pred 10 rokmi tu bola taká tá priepasť, vlastne bolo to len liečba a resocializácia. Buď sa liečia a resocializujú a začne fungovať normálne, ale nikto sa nestaral o tých ľudí, ktorí ešte momentálne neboli rozhodnutí sa liečiť alebo neboli rozhodnutí zmeniť nejakým spôsobom svoj život. A tak prišla práve naša organizácia a začala sa starať o týchto ľudí, ktorí momentálne nemajú tú silu prestať s týmto životom. Vďaka projektu od Nadácie pre deti Slovenska vlastne môžeme našim klientom distribuovať materiál a injekčné striekačky pre užívateľov drog, ktorým pomáhajú vlastne chrániť sa pred krvoprenosnými ochoreniami. Taktiež môžeme distribuovať kondómy ľuďom pracujúcich v sex biznise, ktoré im zase pomáhajú chrániť sa pred pohlavne prenosnými ochoreniami. Naša práca v teréne nie je len o výmene materiálu, ale naša práca je aj o pomoci v sociálnych veciach, teda pomôcť ľuďom vyriešiť si niektoré veci, ktoré im bránia, aby lepšie žili. Ak niekto má tú potrebu a chce sa vrátiť do normálneho života, chce zmenu, tak my mu k tej zmene pomáhame. Majú dosť negatívnu skúsenosť od väčšiny ľudí. Lebo väčšina ľudí ich dosť posudzuje tým zovňajškom, tým zjavom. Majú traumy z detstva, sú ubité rodinou alebo spôsobom, alebo tým, kde vyrastali práve. A trvá, pokiaľ ten človek získa nejaké to sebavedomie, aby zistil teda, že fakt je hodnotný človek ako každý iný. Mali sme klienta, ktorý dlhé roky užíval drogy, injekčným spôsobom, užíval drogy približne 15 rokov a po 15 rokoch užívania drog bol na dne a náš program navštevoval intenzívne vlastne posledný rok svojho užívania. Tým, že sme vlastne boli v pravidelnom kontakte, tak sa nám podarilo vlastne vybudovať si medzi nami nejaký vzťah, nejakú dôveru. Od tohto klienta sme mali aj takú pozitívnu spätnú väzbu s tým, že sme mu boli takú veľkou oporou v tých ťažkých časoch. Klient momentálne abstinuje 2 roky. Akceptujeme to, v akom stave sú klienti, v akom stave za nami chodia. Nesnažíme sa ich do niečoho tlačiť, nutiť, ale dôverujeme v ľudí a dôverujeme v to, že človek sa dokáže zmeniť.